Dobrý deň, vítam vás pri ďalšom videu zo série zameranej na administrovanie Linuxovských serverových systémov, konkrétne Ubuntu servera 2004. A v predošlých videách sme si ukázali inštaláciu a nešli sme do nejakých detailov ohľadne bin DNS servera. Dnes by sme sa pozreli na to, ako korektne urobiť takú základnú konfiguráciu zón, pretože to predošlé video nejakým spôsobom vlastne neukazovalo tento postup. Dobre bolo to z toho dôvodu, že vlastne prvýkrát sme túto službu implementovali, nemali sme niektoré postupy naštudované, takže teraz by sme sa na DNS systém pozreli bližšie. V prvom rade úlohou DNS systému je zabezpečiť preklad ľudsky čitateľného textového mena na IP adresu v sieti, ktorá je potrebná z hľadiska doručovania dátových paketov. DNS systém tvorí nejakú hierarchickú štruktúru, kde na najvyššej úrovni sú akési také nadnárodné centrá, ktoré spravujú koreň tej samotnej domény. No a potom v rámci tej štruktúry sú distribuované jednotlivé servere, ktoré v sebe nesú príslušné záznamy. Sú to vlastne minimálne dvojice údajov, doménové meno IP adresa. Práve sa pozeráme na najčastejšie typy záznamov, ktoré by sme v tej DNS tabuľke našli. Jednak je to záznam A, záznam CNAME, prípadne MX záznam pre nasmerovanie na mailový server. V prípade, že by vás zaujímalo viac, ako konfigurovať mailový server, toto video je pomerne dobre urobené a popisuje jednotlivé typy záznamov, ktoré môžeme potrebovať preto, aby mailový server fungoval správne. Takisto by som vás odkázal na tento web. Samozrejme, ten text je už v angličtine, ale z takého technického hľadiska aspoň základná znalosť angličtiny a porozumenie je nutnou vstupnou bránou vlastne pre každého IT technika alebo administrátora. My sa ideme pozrieť na ten náš bind. Odstránil som tie predošlé záznamy, čiže potom ako sme bind nainštalovali a snažíme sa ho administrovať tým jednoduchším spôsobom vo webmine, tak takto vyzerá to úvodné rozhranie. Prvé, čo by sme mali pridať, je tzv. Master Zone. A my tu Master Zone budeme vytvárať pre fiktívnu doménu Ubuntu Local. Master server ponechajme takto, alebo a môžeme. Dajme tu fiktívny mail. Samozrejme, v realite by sme použili taký, aký je korektný a správny. Ako ten master server udajme ten náš server, to naše zariadenie. Teda admin Ubuntu local. Dobre, vytvoríme záznam. Môžeme súčasne vytvoriť aj príslušné aname. Čiže vytvárame už aname pre samotné Ubuntu local. Napríklad pre ten náš webmin adresa je 192.168.1.254. Mohli by sme povedzme mikrotik 192.168.1.254.
1. No a takýmto spôsobom, ako tie A záznamy, povytvárame všetky tie pomenovania pre zariadenia, pre ktoré chceme mať v tej našej sieti vytvorené príslušné aliasy. A samozrejme podotýkam, že ak by koexistoval tento Ubuntu server s existujúcou Windows 2019 a Active Directory štruktúrou, súčasťou toho je jeden menný server. Treba pamätať, že ten menný server musí nejako korektne zabezpečovať tú funkciu a teda nemá zmysel mať nejaké dva od seba úplne nezávislé menné servere. Maximálne by to mohol byť nejaký pridružený menný server v rámci tej hierarchie, ale nesmieme vlastne zabezpečiť, že tam bude táto funkcionalita v tej sieti duplicitná, jedno zariadenie bude prekrývať druhé, to isté ako keby v tej istej podsieti dve zariadenia prostredníctvom DHCP pridelovali adresy. Viedlo by to k takému nahodilému, neželanému správaniu. Dobre. Name server, dajme tu zase ten webmin. Ak sa vrátime k tej vyššej úrovni tomu zone listu, mali by sme ešte vytvoriť v rámci tej master zone reverznú. Master zone. A tentokrát píšem, že je to 192.168.1 pre takúto podsieť. Ten master server buď takto, alebo webmin Ubuntu local. Tá reverzná zóna vlastne zabezpečuje, ak tá forward zóna zabezpečuje preklad mena na IP adresu, tak ten reverzný preklad je dôležitý pri tých činnostiach. Keď naopak mám IP adresu a niektorá služba vyžaduje zistiť to doménové meno. Aha. A niekedy tam píšu to in address ARPA. Čiže nejako takto by to malo vyzerať. Skúsme nechať mi len ten skrátený tvar. Dobre. No a ešte poďme pozrieť erory tu nemáme.
ten bind server. Takto nastavený niekedy. Záleží to samozrejme od tej verzie. Mali by sme mať vybrané aj pre aké adresné rozsahy je aplikovaný. Čiže tu je ten náš A record. Dobre, pozerám, či tu máme možnosť aplikovať konfiguráciu, áno. No a ešte jednu vec by sme mali urobiť. Potrebujeme povoliť službu DNS. Sudo UFV, ako teda ten zjednodušujúci nástroj na administráciu firewallu. Hello. A DNS. Pozrieť, či nám nájde bind. Aspoň port 53. A teraz ešte, či je to UDP alebo TCP. Povolme teda oba, ale divím sa, prečo to DNS. Nenašlo. Stále nám nenašlo to Ubuntu Local. Pozrieť, čo sa mu môže nepáčiť.
No, my tu máme viacero konfiguračných súborov, čiže to inkludovanie, toto je nejaký centrálny. A my budeme musieť pozrieť do týchto lokalít. Čiže ideme sudo, nano. Etc. Bind. Named call a poďme najskôr do options. No a tu keď sme v options, mali by sme tu mať na akých IP počúva. Poďme pozrieť ešte, čo je v lokál. Ctrl-X, budeme musieť editovať tento súbor. Lokál. Tabom to doplňam. No. Poďme pozrieť. Toto je dobre, čiže reverzná v opačnom smere. In address ARPA 192 168 10. Otázka, či tu by nebolo vhodnejšie ten server samotný označiť. Ale tak nechajme to. Toto by mohlo v celku byť. A rozhodne tá sekcia options není dobrá. A ešte poďme pozrieť default zones. Otázka znie. Reverzná je OK, ale tá primárna, čo by mala smerovať, je tu len localhost. Ale chýba nám tu. Tu bude jedna vec, čo musíme poriešiť, ale musíme rozhodne poriešiť aj v options. Musíme povoliť, na ktorých portoch bude počúvať. Lebo to tu není. Čiže isto, listen. To je nemilé. Ctrl-X. No. Dobre, budeme tu radšej častejšie, čiže stane. A dáme pomlčku.
To je... takto. Teraz hrám na tie zátvorky. 127.0.0.1 bodkočiarka 192 168 1 254 bodkočiarka zložená zátvorka bodkočiarka ctrl o ter director mám jeden ešte alo query Dobre, dúfajme, že po tejto stránke všetko, čo potrebujeme. Jednak to aj refreshneme, jednak si môžeme čeknúť. Áno, čiže niečo tu máme zle. Port a Megra tu musí byť. Stále tu je problém, ale ten problém môže súvisieť aj s niečím iným. To môže byť aj v tomto allow query type zátvoriek. Áno, sa to byť zložené zátvorky. Takže takto a takto. Ctrl-O na riadku 23, čiže o riadok nižšie.
byť aj tým, že okvary. Tu by mala byť medzera bodko čiarka. A bodko čiarka musí byť za týmto. Dobre, syntakticky je to OK, čiže toto môžeme... Ale ešte čo budeme tu mať... Dobre, toto by mohlo byť. Ctrl X. Dobre, robím tu lokál. Vedmím, robím tu lokál je takto. Toto je až nezmyselný pointer. Aha, tu bude problém v tomto. Už tu totiž to, preto aby nám fungovali tie niektoré služby, a to je také nešťastie, my tam už jeden menný server totiž to preinštalovaný máme. Čiže ja ak dám... Pekne máme tu odpoveď. My sme sa vlastne snažili celú dobu konfigurovať akoby sekundárny DNS server, pritom už jeden DNS server v tom systéme máme k dispozícii. On je tam aj z toho dôvodu, že ide o distribúciu, a to je trošku také nešťastie. Ak chcete úplne korektnú, plnohodnotnú administráciu, pri ktorej nebudete narážať na niečo, čo je už nejakou sekundárnou inštaláciou, tak nemali by ste si zvoliť distribúciu, ktorej je predinštalovaný Nextcloud. Ten Nextcloud už má nastavené určité veci, ktoré a
sú tam potrebné pre tú správnu funkciu, čiže aj ten DNS server bol predinštalovaný. A tu vlastne ide o nejaký konflikt dvoch nezávislých DNS serverov v tom systéme. Takže preto aj to správanie je tu také podivné, aké vidíme. Ale za normálnych okolností, teda ak DNS službu nemáte nainštalovanú, jednak toto, čo sme si ukázali, ako povoliť počúvanie na tých určitých konkrétnych portoch, a jednak ako urobiť tie základné záznamy v tej DNS tabulke. Samozrejme, tá problematika korektného nakonfigurovania DNS nie je na nejakých 20-30 minút, ale je to niečo, čo naozaj minimálne v tom študijnom čase nejaký týždeň na také poriadne vstrebanie treba. Ale aspoň taká základná ukážka, čo to obnáša, akým spôsobom sa tá služba dá nainštalovať, tak to by toto video malo poskytnúť. Dúfam, že to trošku rozšírilo to, čo sme si ukazovali už pri predošlej konfigurácii, keď sme súčasne inštalovali DHCP server. Tentokrát teda sme si povedali jednak, ako postupovať pri tej konfigurácii DNS servera. No a to, čo všetko je potrebné si vlastne doštudovať, jednak tú samotnú hierarchiu serverov, jednak aké typy záznamov, pre akú úlohu. No a na takúto činnosť vlastne jednu samotnú takú videosériu by sme potrebovali, aby sme pokryli celú problematiku. Toľko na taký veľmi rýchly a stručný úvod vlastne do problematiky konfigurovania DNS servera. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.